Bobek, vstávaj! A prečo? Vari si to nepočul? Chystá sa finále súťaže o najkrajšiu zeleninu. Nové dobrodružstvá obľúbených králikov z klobúka sú tu. Zlatý koreň musí byť môj. Prvýkrát v kinách. Čo si tam našiel? Lupu! Vážne to funguje? Darius Kočí, Lukáš Frlajs. Tu súťaž vyhráme. Nie, to snad nie. Musím sa tých králikov zbaviť. Michal Ďuriš. Potrebujem niečo úplne ničivé. Mám tu taký prípravok. Ach jaj. Všetky sú ohlodané. Ako je to možné? Tá vaša chémia všetko živé zabíja. Atmosféra v záhradkárskej kolónii hustne. Vyčíňa tu totiž zeleninový fantóm. Len aby to nebol mrkvojed. Čo budeme robiť? Nájdeme ho a vytrestáme. Bob a Bobek vo filme. Musíme sem chodiť v noci. Veď to hovoril sused, pán Chytráčik. A mám vás. A čo tu vlastne robíte? Sme na stope zákerného mrkvojeda. Na stope mrkvojeda. Je čas poriadne to roztočiť. Bobek, drž sa! To je zmetok! Čo sa to deje? Ktorý z vás je pravý Bobek? Ja. Do všetkých pórov! Vy sa množíte ako králiky! A teraz hop do klobúka. Obulka. To si snáď so mňa niekto robí reckovku, nie? Tak na to sa Bob pozriem. a Bobek vo filme Na stope mrkvojeda. Áno. V kinách od 5. decembra.